Koľko vlastne stojí taký half Ironman, taký triatlon? Je to fakt taký drahý šport? V rámci našej videosérie z minulého roku sme mali v pláne ešte jednu 6. časť. Bohužiaľ nikdy nevyšla, pretože proste nevyšla. Preto to točíme teraz dodatočne, kedy si povieme, čo nás to všetko stálo, čo sme si museli dokúpiť a kde sa dajú možno ušetriť nejaké peniaze. Ver mi, v tomto som strašný brutálny škrob a fakt som sa snažil ušetriť všade, kde sa dalo. Začal som totižto bicyklom za 550 € z Decathlonu Triban. Snažil som sa byť teda veľmi šetrný a tým pádom takto to bude aj vyzerať. Poďme na to. Bude to vyzerať takto. V notebooku mám spísané všetky položky, tuto budem hovoriť, tu sa sem tam objaví nejaký krátky klip z tej celej prípravy a postupne si prejdeme všetko od začiatku. Ako som spomínal, môj prvý bicykel Triban z Decathlonu, ten som po zopár týždňoch predal, pretože som videl, že ma to fakt bude baviť, takže som si kúpil nový bicykel Giant, používaný z MT Biker Bazaru za takúto cenu. Keďže ma každý jeden kamoš vysmial, že chodím v topánkach, tak som si musel kúpiť pedále na šľapávacie a k tomu topánky. Keďže som chcel šetriť, môj obľúbený obchod Decathlon, samozrejme na čele so všetkým oblečením, išiel som tam. Ako ďalšie nasledovalo cyklooblečenie, takéto hnusné, ktoré som v živote na sebe nechcel mať, takže to znamená cyklistické nohavice, cyklistický vrch a samozrejme prilba, okuliare. Nasledovali také možno nepodstatné nákupy a zbytočné, ale uľahčí to fakt ten život a hlavne ak chce človek bicyklovať dlhodobo, tak som si kúpil hneď Garmin počítačik a dozadu takýto Garmin radar, ktorý vlastne hlási tomu počítaču dopredu, ak ide napríklad nejaké auto. Hlavne ak si na východnom Slovensku, plne crazy, takže čím skôr vieš, že ide auto, tým lepšie, pretože častokrát sa stane, že ťa niekto obehne a začne na teba striekať zo strkovačov alebo niečo. Tak, a teraz to postupne tak trošku začne. Prvá vec, ktorú sme potrebovali, samozrejme štartovné. Nebolo to síce najlacnejšie, ale za mňa stálo to za každé 1 euro, bola to fakt pecka, bol to brutálny zážitok, odporúčam každému. Ešte prosím ťa, predtým, než dopozeráš video, hod nám tu rýchly odber, nech tento kanál môžeme nabúšiť čo najviac. Nech tu môžeme pridávať čo najviac typov z tréningového prostredia, z kuchyne, alebo napríklad aj tvoriť vlogy z takéhoto športového prostredia, z prípravy na ďalšieho half, možno full Ironmana, uvidíme. Ďalej nasledovalo ubytovanie, cesta do Chorvátska, pretože sme boli v Chorvátsku na tomto, takže to znamená ďalšie nejaké výdaje, samozrejme výdaje na jedlo, to do toho už nepočítame, to je samozrejme individuálne. No a potom prichádzajú celkom také veľké výdaje v podobe stravy, doplnkov, gélov a tak ďalej. Počítajme, že máme 10 gélov na týždeň približne. Nakupovali sme, ako som hovoril, som škrob, nakupovali sme tie najlacnejšie. Ďalej tu máme sacharidy do vody, približná spotreba bola nejakých 300 gramov na týždeň. Ďalej dal som si námahu, celkovo 72 krát bazén, čiže verejný proste bazén a vstupné, plavecké veci, neopren. Tu by som možno radil, ak niekoho poznáš, ja som ten neopren mal na sebe dvakrát. Deň pred pretekom a v deň preteku. Akože moja hlúposť, že som si to nebol vyskúšať už aj predtým, ale pôvodne som chcel neopren za 300-400 € a úplne v pohode mi stačil tento z Decathlonu za nejakých 140. Mal som ho na sebe dvakrát, teraz keď niekto potrebuje, tak mu ho viem požičať. Požičiaj si, alebo si kúp fakt to najlacnejšie. Ak budeš v budúcnosti chcieť lámať svetové rekordy, tak si kúpiš proste lepší. Ďalej, keďže sme chceli trénovať aj v zlom počasí, tak sme si kúpili trenažer. Tu som tiež rád, že sme si nekúpili taký ten na tú kazetu, ktorý vlastne musíš dávať bicykel stále dole, ale kúpili sme si v podstate tú srandu takúto na bubon. Áno, zničí ti to tvoj plášť a musíš si potom kupovať nový, ale zároveň to stálo vo výpredaji, myslím, že nejakých 180 alebo 200 € versus taký lepší trenažer už stojí okolo 500 alebo aj 600, takže sme volili tento. Ďalej, bežecké boty, určite tu nešetriť, tu si kupovať fakt čo najlepšie boty, radšej ušetriť na tričku alebo hocičom inom, je to fakt jedno. Ďalej tu máme tému doplnky. Samozrejme, doplnky človek nemusí mať, je to doplnok, niečo, čo doplním, ale napríklad proťak za mňa určite perfektná vec, pretože potrebuješ proste veľa bielkovín. Ja som schudol z 92 na 81 kg, napriek tomu, že som jedol 4 až 4,5 tisíc kalórií denne, čiže to jedlo proste musíš mať, inak budeš prichádzať svalovú hmotu, tak ako aj ja, potom sa budeš cítiť brutálne proste ako nejaký suchý pes, jak mi napísal typek na Instagrame, čiže jedlo je veľmi dôležité a doplnky ti v tom vedia pomôcť. Okrem toho som bral magnézium, kreatín, vitamín D a napriek tomu, že som bol veľa vonku a omega-3. Potom tu máme najväčšiu položku a to je jedlo. Veľakrát podceňované, ale jedlo je proste tvoja energia, tvoje palivo, ktoré ťa poháňa a keď chceš príjmať 4 až 4,5 tisíc kalórií denne,
z normálneho, že clean jedla a nie z nejakých polotovarov, tak to vie byť dosť finančne náročné. No a druhý najväčší výdaj bol určite pizza každý štvrtok, takže to je, ale to sú všetko výdaje, ktoré sú akceptovateľné a odporúčam, nebáť sa toho. Každopádne verím, že ti to dalo trošku taký insight do toho, ako finančne náročný šport to vie byť. Ja som bol fakt, že šetrný. Keď som bike predal, tiež som si nekupoval hneď nový bicykel za 5-6 tisíc eur, ale poznám ľudí, ktorí sa vedia proste opustiť aj takto a už si kupujú potom Oura prsteň alebo kúpi si nejaké okuliare za 120 eur, vieš si kúpiť proste bicykel za 5, vieš si kúpiť pedále, topánky za 250 eur. Ja som na to išiel dosť budžetovo, bola to perfektná investícia, do ktorej by som išiel znova. Vidíme sa pri ďalšom videi, ale nezabudni pohodiť subscribe. Čauko.